Kúpil som si svoje prvé falošné oblečenie z Číny. No a to, ako to dopadlo, tak uvidíš v dnešnom videu. A keďže dodržujeme YouTube pravidla, tak toto video slúži pre edukačné účely. No, takže ja sa tu teda nachádzam a mám tu balík. Keby ste sa ešte pýtali, z akej stránky som toto nakupoval, tak bolo to z OPBuy. Ak by ste si aj vy niečo chceli kúpiť, tak sa nezabudnite zaregistrovať cez prvý link v popise. Dostanete k tomu 15% zľavu na dopravu. A keby ste sa pýtali, alebo by sa niekto bál proste nakupovať z OPBuya, tak sa nemusíte báť, je to overená stránka. Na ich Discord serveri je vyše 70 000 ľudí. A keby ste niečomu nerozumeli, tak sa stačí napojiť na náš Discord server. Tam máme presnejšie napísané, ako na OPBuy nakupovať. Keby ste si chceli proste kúpiť nejaké oblečenie, ktoré uvidíte v tomto videu, tak sa stačí napojiť na náš Discord server a zaregistrovať sa v popise. No a my môžeme ísť asi na balík. Keby ste sa pýtali, koľko tento balík dokopy stal, tak stal ma vyše ani možno nie $100. Popri tom sú tam dosť dobré veci. A keby som si to kupoval napríklad zo stránky StockX, tak by ma to vyšlo aj cez vyše $1000, čo je fakt, že strašne veľa. Toto musím nejak značiť, len bojím sa, že by som to nejak pretrhol, ten balík, lebo má úplne tupý nožík a tu to môžem takto roztrhať. Dobre, máme tu ako prvú vec, vôbec neviem, čo by som od tohoto mal očakávať, lebo už si ani nepamätám, čo som kúpil, keďže je tam asi vyše 15 vecí. No, môžeme to ísť rozbaliť, fakt ma zaujíma, čo to tu bude. A vidím tu nejaký dres. Jo, toto je môj prvý dres, čo som si kedy kúpil. Ja som si ešte v živote nekúpil žiadny dres. Tento dres ma vyšiel asi $5 a kvalitovo vyzerá fakt extrémne dobre. Takže ako vidíme, je tu toto Barcelona logo, je to tu fakt mega dobre pripevnené. Má to tu všetky tagy, keď sa pozriete, je to veľkosť M a je tu proste úplne všetko. Keď sa pozrieme, tak ten dres po kvalitovej stránke vyzerá fakt extrémne dobre. Ale nebojte sa, máme tu ešte ďalšie dresy. Zdá sa mi, že som kúpil nejaké dresy aj od Real Madrid. Môžete mi dať do komentárov vedieť, čo máte radšej, či Barcelona alebo Real Madrid. No ja to tu zatiaľ uložím, aby som vedel, kam to ide. Máme tu ďalšiu vec, čo sa myslím si, že to bude tiež dres a yes, je to dres. Zase mi, že je to dres. Vyzerá to ako dres a čo bude vnútri? Vnútri máme Real Madrid dres, ako som to dobre odhadol. Keď sa pozrieme na tento Real Madrid dres, tak toto je tu normálne dosť dobre šité, nie je tu žiadna chyba a materiál je ako dobrý. Je tu všetko proste šité, aj toto Adidas logo, či čo to je, zdá sa mi, že je to Adidas. Je to tiež šité. Za to, že tento dres stal $5, tak fakt mega dobrý je. Môžeme ísť na ďalšiu vec. Teraz by som išiel na nejakú vec, ktorá je o niečo väčšia, tak môžem vybrať napríklad toto. Fakt zasa neviem, čo od tohoto mám očakávať. Vyzerá to celkom čierne. Je to čierne. Neviem, čo to bude. Takže ako ďalšiu vec tu máme Ralph Lauren polo kraťase, ktoré ma vyšli, zdá sa mi, že $7 a za tú cenu vyzerajú fajne. Toto Ralph Lauren logo, ktoré tu je, tak je taktiež šité, je tu dosť dobre pripevnené a má to tu aj tag. Je to veľkosti taktiež M. Materiál vyzerá tiež v pohode, takže keď hľadáte nejaké budget kraťase, tak tieto by som vám odporučil. Ak by ste hľadali tieto kraťase, tak ako som hovoril na začiatku videa, stačí sa pripojiť na náš Discord server a tam vám dám všetky linky zo všetkých vecí z tohoto videa. No, ďalšiu vec by som chcel fakt nejakú masívnu. Toto vyzerá dosť masívne, akože je to o dosť väčšie ako tie minulé veci. Môžem to zase roztrhať. A ako teda ďalšiu vec, tu máme rifle. Som fakt zvedavý na tú kvalitu rifly. Stáli ma $12, čo je 11 € alebo 10 €, neviem. Keď tak editor vám sem dá všetky ceny v korunách aj v eurách a vyzerá to fakt strašne dobre. Keď sa pozrieme zblízka, tak je tu táto vec, neviem presne, čo to má byť, je tu niečo po japonsky. Toto je strašne dobré, to sa mi extrémne páči, táto vec. Je tu potom toto, je toto prišité, sú to ako keby také krížiky. A tieto krátese sú mega dobré. Objednával som, zdá sa mi, že M-ko alebo L-ko, nie som si istý, zdá sa mi, že M-ko. Na to, že ja nosím L-ko, tak sú celkom veľké, takže po prípade, ak by ste si chceli kúpiť tieto rifle, tak vám odporúčam asi ostať na tej veľkosti, ktorú máte. Nie som si istý, či to je M-ko alebo L-ko, tak radšej si kúpte takú veľkosť, aká vám proste sedí. A tieto kraťasy vyzerajú strašne dobre. Keď sa pozrieme ešte na materiál, tak toto vyzerá vnútra. Sú to proste ako klasické rifle. Originálne tieto rifle sú podľa mňa drahé, ešte nikdy som ich nekúpoval. Neviem v podstate ani od akej značky to je, ale proste keď som ich uvidel, tak som sa do nich zalúbil, lebo sa mi to spáčili. Je to skôr také babské, ale čo už. OK.
Máme už rozbalených iba 4 veci, ešte nám tu strašne veľa ostáva, tak môžeme ísť rovno na ďalšiu vec. OK, ďalšia vec je Gallery Depth tričko. Gallery Depth je poslednú dobu extrémne populárna značka. Tí, čo nepoznáte, tak je to proste značka ako Supreme, podobná proste značka. Máme tu tričko Gallery Depth. Prišlo mi trošku tak, že budem musieť ísť sa asi už vyžehliť, lebo je trošku pokrčené. Toto tričko ma stálo $5-6, asi 5 eur, keby som to mal prepočítať na eurá. A keď ho takto hmatám, tak to tričko je fakt dobré. Materiál vyzerá dosť v pohode, keď sa pozrieme. A keby som toto mal tričko ešte zhodnotiť, tak by som mu dal asi takých 8,5 bodov z 10. Tie ostatné veci som nehodnotil, ale to nevadí. Za tú cenu je to fakt dobré, keď hľadáte fakt niečo akože, že nemáte veľa peňazí a chcete ušetriť, tak toto tričko by som vám taktiež odporúčal. Je to M-ko a mne to bude v pohode. Takže pokiaľ si chcete kúpiť toto tričko, tak si kupujte takú veľkosť, akú máte, pretože niekedy sa vám môže stať, že si kúpite napríklad L-ko, vy nosíte L-ko, ale v podstate je to S-ko, pretože v Číne tie veľkosti sú niekedy divné. Ale toto sedí na M-ko. Ďalšiu vec tu máme strašne známu značku a to Denim Tears. Určite veľa z vás toto pozná, pretože ak ste aspoň raz boli v Chorvátsku a aspoň raz ste sa boli pozrieť do nejakého obchodu, tak ste tam tieto kráťase videli. No, čo ste tam už nevideli, tak ste asi nevideli kráťase v takejto kvalite, pretože tieto kráťase sú strašne kvalitné. Keď sa pozrieme na tie kráťase, tak dosť veľká výhoda je to, že tu má 3 kvetinky a 3 kvetinky. Proste má to 3 kvetinky na jednej nohe a 3 kvetinky na druhej, čo by tak malo byť. Materiál vyzerá strašne dobre. Keď mám byť úprimný, je to celkom ťažké, ale to aspoň naznačuje to, že to je dosť kvalitné. Má to všetky tagy, keď sa pozriete, je to M-ko, má to proste tag Denim Tears a aj tento tag, že to je vyrobené asi v Dánsku, alebo nie. Je to vyrobené, že v Číne, ale mega dobre to je. A ešte jednu vec, čo to má, čo veľa akože v týchto vecí Číny nemá, tak je toto. Keby ste si chceli kúpiť Denim Tears a napríklad v Chorvátsku ste to nestihli, tak si určite kúpte tieto. Pretože za tých 10 eur, či koľko stoja, tak to je mega dobré. Dobre, môžeme ísť na ďalšiu vec, takže to takto pekne rozbalím. Je to L-ko a už viem aj presne, čo to bude. Toto je, dámy a páni, Burberry Mikina. Burberry je strašne známa značka, majú hlavne peňaženky, ale predávajú aj takto mikiny. Táto mikina už viem, akú má nevýhodu, ale keď sa mám na ňu pozrieť, stále má $15. Keď sa pozrieme zblízka, má tu všetky tagy, ako by to malo mať. Má to dokonca aj na tomto zipse niečo napísané. Má to tam napísané Burberry. Materiál je v pohode. Tá mikina je celkom ťažká, ale jedna veľká nevýhoda, ktorú má, tak je veľkosť. Ja som kúpoval L-ko, lebo ja L-ko nosím na mikiny. A keď sa na to pozrieme, tak mne to vôbec dobre nebude. Takže ak by ste si túto mikinu chceli kúpiť, tak určite choďte size up, možno aj o také 2 sizy, pretože ja proste nosím L-ko, objednal som si L-ko, je to tu aj napísané, že large, LG ako large, proste L-ko. A prípada mi to skôr na také S-ko, M-ko. Takže ak si chcete kúpiť túto mikinu Burberry, tak určite choďte size up. A ešte ako raz som spomínal, všetky tieto produkty, ktoré tu mám, ktoré ste videli v tomto videu, tak nájdete na našom Discord serveri, takže stačí sa napojiť na náš Discord server a budem rád, ak na toto video dáte like, pretože mám ešte jeden haul, dosť zaujímavý haul, kde som kúpil celkom divnú vec, takže keby to bolo takých 50 lajkov, tak môžem natočiť pokračovanie. Ďalšia vec je ďalší dres. Máme tu ďalší dres od FC Barcelony, zas od Barcelony a tento dres vyzerá celkom cool, keď sa pozrieme. Je to tento dres poprvýkrát aj vidím. Má to tu nejaké, neviem po akom jazyku to tam je napísané to v strede. Má to tu túto Barcelona, ako není to šité, pretože to šité ani nemá byť, ale vyzerá to fakt dobre. Potom tu má tento nápis, neviem čo to má byť, neviem to moc prečítať, lebo je to čierne na čiernom, ale tento dres vyzerá fakt mega dobré. Všetky tieto dresy proste z tohoto videa vyzerajú dobre a stojí to, že $5. To je ešte menej ako kebab. Doslova za menej ako kebab môžete mať takýto cool dres. Ja to ukazujem opačne. Môžete mať takýto cool dres. Takže určite, ak ste fanúšik fotbalu, tak vám odporúčam tieto dresy kúpiť, pretože mega dobré sú. Máme tu ďalšiu vec. Som zvedavý, čo to bude a je tu... To čo je?
Aha, to sú krátesy, ja som to kúkal z tejto strany a to vyzeralo ako piesok. No, máme tu krátesy od značky, pozrieme sa, čo to je. Je to značka Palm Angels. Toto je celkom asi nová značka, pretože poprvýkrát o nej počujem. Jedna veľká vec, čo ma zarazila, čo ma fakt strašne moc zarazila. Som nevedel, že to takto má ako byť, ale keď sa pozrieme na to, tak možno to tak má byť, je to proste tieto šnúrky, či čo to je to takto vznútra. Ale možno to na tejto značke má byť, ja túto značku vôbec nepoznám, iba som o nej počul. Ale keď to má ohodnotiť ako kvalitovo, je to dosť podobné tomu Ralph Lauren, čo sme mali krátese a vyzerá to fakt dobre. Je to ťažké, je to celkom ťažké na krátesi a má to tu aj tagy. Má to tu tag takýto Palm Angels a potom toto. Toto vyzerá mega dobre. Na to, že je to papier, tak je to strašne ťažký papier. A tieto krátesy sú tiež dobré. Má toto aj niečo vnútri, ale to už je asi jedno, čo to tu má. Má toto všetky tagy, ktoré by to malo mať. Je tu aj nejaký QR kód, takže ak chcete, môžete ho skúsiť naskenovať, či bude fungovať, tak vám ho tu ukážem. Tieto krátesy neviem, koľko stáli, ale editor vám dá cenu, ale viem, že nestali veľa, pretože som kupoval budget veci. Mám ešte v pláne niekedy kúpiť nejaké boty a ak by ste chceli, aby som spravil nejaké porovnávacie video, kde budem porovnávať nejaké budget veci oproti nejakým strašne drahým veciam z Číny, tak mi dajte vedieť do komentárov, pretože som to u nejakých youtuberov videl, ako porovnávajú napríklad 5-eurové veci, teda 5-eurové boty z Číny a potom 40-eurové boty z Číny. Takže aké sú tam rozdiely. Takže ak by ste to chceli, nezabudnite dať like. Ďalšia vec je ako klasický ďalší dres. Ja som tých dresov ale kúpil, no. Máme tu ďalší Barcelona dres. Keď sa zasa pozrieme na ten dres, všetko je tak, ako má, toto je šité, potom ten dres je, takto vyzerá. Ako sa pozrete, tak je tam nejaký had a má to úplne všetko. Týchto dresov už asi nič nemusím vypraviť, lebo tých sme mali fakt veľa, ale tento dres vyzerá strašne dobre. Keby ste sa pýtali na cenu, zasa $5 stál, zasa mi okolo $5 bez dopravy, ale ak by ste chceli mať lacnejšiu dopravu, tak sa nezabudnite zaregistrovať cez prvý link v popise, dostanete 15% zľavu na dopravu. OK, ďalšiu vec tu máme, podľa mňa ďalší dres. A nie, není to dres, je to takéto polo. Aha, to sú plavky Ralph Lauren polo. No, už tu vidím trošku jednu nevýhodu, ale aha, už viem aj prečo. Máme tu takéto plavky polo Ralph Lauren. Jediná nevýhoda, ktorú ste mohli pre chvíľu počuť, je veľkosť. Možno je to z toho dôvodu, že ja nosím L-ko a toto je M-ko, no neviem. Ale ak by ste si chceli kúpiť tieto plavky na budúce leto, tak určite choďte size up, pretože na to, že to je M-ko, tak to vyzerá dosť malé. Ale vyzerá to proste ako plavky, má to všetky tagy tak ako má a logo tu je zase šité, čo je veľké plus a za tú cenu sa to oplatí. Ale určite choďte o jednu veľkosť vyššie. Dobre, ďalšia vec, ja neviem zase, čo mám od tejto veci očakávať, ale máme tu ďalšie krátese od značky Essentials. Asi sa to číta Essentials, ale neviem, ja som si istý. A tieto krátese doslova, že milujem. Keď sa pozrieme na tie krátese, na ten materiál, je to podobné ako u Denim Tears. To je strašne dobré. Keď si toho chytíte, tak je to mega dobré. Stálo na to asi $8, $8. A majú všetko tak, ako by mali mať. Essentials tu je takto pekne, tu vyšité. Výsačky, teda tagy, tu sú. Je to veľkosť M a je tu aj táto drevená blbosť. Na to, že je to M-ko, tak keď si to takto natiahnem, tak to vyzerá dobre. Takže pokiaľ nosíte M-ko, tak si určite kúpte M-ko. Pokiaľ L-ko, tak L-ko. Takže máme tu opäť ďalšiu vec. Som zvedavý, čo tu bude za ďalšiu vec. A máme tu teraz nejaké košele. Viem, že táto košela bola strašne lacná, ale že extrémne lacná. Keď vám poviem tú cenu, tak neviem, či mi budete veriť, ale naozaj toľko stala. Máme tu košelu polo Ralph Lauren za €2. Áno, počujete dobre, €2. Je toto šité? Áno, je to šité. Je to krásne takto šité. Mega dobre to vyzerá. A tá košela za tie €2 je fakt mega dobrá. Je to proste všetko tak, ako by malo. Je to aj táto vec, neviem, to je asi trojka, keď sa tak pozerám. Ale je tu všetko tak, ako by malo. Materiál je taký, akože v pohode. Za to, že je tu za €2, tak je plne dobrý. A má tu ešte normálne takto polo Ralph Lauren a M-ko. Je to veľkosť M-ko, čo aj sedí. Sedí to na M-ko, takže určite si kúpte M-ko, ak nosíte M-ko. A my môžeme ísť na ďalšiu vec. Ešte nám ostáva celkom veľa vecí, takže som zvedavý, koľko to bude ešte trvať.
dobre. Máme tu ďalšiu vec a máme tu Burberry košelu, takže zase tu máme Burberry. A tá Burberry, táto košela vyzerá ešte krajšie, ale bola o niečo drahšia. Keď sa pozrieme na tú košelu, tak tagy má všetky tak ako by malo, má toto ešte takúto Burberry. Keby ste sa pýtali na cenu, tak stála $10, ale podľa mňa za tú cenu sa ešte vyplatí. Je tam o niečo lepší materiál ako na tej Polo Ralph Lauren košele, ale tak tá bola asi 5 krát lacnejšia. Ale táto košela je tiež dosť dobrá. Strašne sa mi páči aj táto vec, čo je tu takto pri krku. Ďalšiu vec, tu máme tričko od značky Stussy. Neviem, ako sa to má vyslovať, asi Stussy alebo tak, ale toto tričko za to, že stalo 5 €, tak materiálovo je strašne dobré. Keď sa pozrieme bližšie, má to tu text Stussy, je to M-ko a má to tu ešte túto blbosť. Sedí to na veľkosť M, takže ak nosíte M-ko, tak si kúpte M-ko. Zozadu to má ešte takúto vec a materiálovo, možno to na videu nevyzerá tak dobre, ale materiálovo strašne dobré. Takže ak hľadáte nejaké budget veci, tak toto sa do vašeho šatníka určite zíde. Máme tu ešte zo pár vecí a ešte raz pripomínam, keby ste niektoré z týchto všetkých produktov chceli, tak sa nezabudnite pripojiť na náš Discord server. Tam budete mať všetky produkty. A čo je? Ja som vyťahol nejakú ružovú divnú veľkú vec, ani neviem, čo to, Pane Bože, bude, ale to sa za chvíľu dozvieme. Otvára sa to úplne ľahko, ale je to strašne ťažké, to má síce 2 kg. Joj, to je ťažké. A sú to dve veci dokonca. Ja už viem, čo to bude. Máme tu zasa Denim Tears. Ukážem asi iba jednu vec, lebo je to set. Je tu proste tepláky a mikina. Takže ukážem asi iba mikinu, snad som trafil mikinu a asi som trafil tepláky, nevadí. Takže máme tu tepláky Denim Tears, takto vyzerajú. Po materiálovej stránke sú v pohode, sú trošku horšie ako tie krátese, ale toto zase bolo o niečo proste lacnejšie, keby sme si to tak vzali. Pretože za to, že je to mikina a ešte k tomu toto, tak dokopy to stalo 25 €, okolo 25 €, čo je strašne dobré, na to, že je to proste mikina a tepláky. Mikinu asi ukazovať nemusím, pretože tá vyzerá úplne isto ako proste tieto tepláky. A my sa môžeme zase presunúť na ďalší balík. Takže máme tu ďalšiu vec a čo to bude? Asi to bude nejaký dres zasa, áno, je to ďalší dres. Dres asi ukážem, keďže toto je úplne iný dres od tých všetkých, zase mi, že to je iný tým. Máme tu tento Miami dres, zdá sa mi, že je to Miami, ja sa v tom moc nevyznám, ale keď sa zase pozrieme, toto je šité, aj toto je taktiež šité, je to strašne dobré. Kvalitovej stránke proste už hovoriť nemusím, tieto dresy sú mega dobré, za 5 € sa to strašne vyplatí. Máme tu ďalšiu vec, teraz tu máme trošku inšiu vec a máme tu peňaženku Louis Vuitton. Keď sa pozrieme, keď ju takto otvorím, máme tu všetko ako by malo byť. Peňaženka stála okolo $12 a sama o sebe tá peňaženka vyzerá dobre. Jediné veľké mínus, čo je, tak je to, že to není koža. Aj keď sa nemusíme čudovať, pretože za $12 nekúpite ani v Číne peňaženku, ktorá by mala kožu. Ale keď to mám zhodnotiť, tak táto umelá koža, alebo ak to má byť koža, tak je fakt mega dobrá. Keby napríklad nedali peňaženku, kde by bola reálna koža a umelá, tak ja by som to nevedel zhodnotiť, pretože ja som proste trdlo. V takýchto veciach sa nevyznám. Ale kúpil som to proste pre mamku, lebo prečo nie. A táto peňaženka vyzerá dobre, takže ak hľadáte nejakú cheap peňaženku, ktorá vám aspoň rok alebo pár rokov vydrží, tak túto by som vám určite kúpil, lebo není to tu lepené, je to tu zašívané, je tu aj taktiež aj kód, aj keď kód vám bude k ničomu, pretože vy ju chcete hlavne používať. A má tu aj tú blbosť na mince. Ešte som zabudol, že tu je aj nejaká kartička, neviem čo to bude za kartička, ale to tam bude proste niečo popísané, takže keď tak si môžete stopnúť, ja to iba takto z rýchlosti ukážem. To bude proste iba kartička, čo tam ide. Mám tu ešte zo pár vecí, ale tieto veci by som asi nerozbaloval, pretože toto sú zasa peňaženky, keďže som kúpal trošku viac peňaženiek. Keď sa pozriete na túto kopku, tak tieto všetky veci som kúpil do tohoto videa. Keby ste chceli viacero videí, tak mi dajte vedieť do komentárov. Keď tu bude 50 lajkov, tak môžem natočiť ďalšie video. Keď hľadáte nejaký z týchto produktov,
stačí sa napojiť na náš Discord server a tam pošlem všetky linky na produkty. A ak by ste si chceli niečo kúpiť, tak sa nezabudnite zaregistrovať cez prvý link v popise a dostanete 15% zľavu na dopravu. Ak by ste nerozumeli, ako nakupovať na OPBuy, tak sa stačí napojiť na náš Discord server a stačí mi proste napísať, ja vám to vysvetlím kľudne. Na Discord server taktiež máme aj vysvetlené, ako nakupovať na OPBuy, alebo si môžete pozrieť nejaké video, alebo vám ho môžem niekedy natočiť, ak by ste chceli. Takže z tohoto videa by to bolo všetko. Ešte raz pripomínam, nezabudnite sa zaregistrovať cez link v popise a všetky veci proste nájdete na našom Discord serveri. Takže ja sa s vami teda lúčim, takže čau.